a pani Čaputová opäť nevylúčila, že za istých okolností je pripravená udeliť milosť pánovi Kiskovi, tak si myslím, že sme teraz v situácii, kde je veľmi potrebné povedať niekoľko vecí. Ako chceme posilňovať vieru ľudí na Slovensku v právny štát? Ako chceme jednoznačne deklarovať, že ľudia sú si pred zákonom rovní? Ako chceme dokázať to, že politici nie sú špeciálny chránený druh, ktorý bude mať aj nejaké špeciálne zaobchádzanie pred súdmi, respektíve, že im za istých okolností bude možné udeliť milosť. Pýtam sa preto, čo sa deje. Ide o akúsi politickú dohodu. Ja ťa podporím po voľbách na post prezidenta republiky výmenou za to, že ty mi za istých okolností budeš pripravená udeliť milosť. V prípadoch považujem mimochodom za veľmi dobrý posun, že tam je kontrasignácia vlády, že už to predsa len nie je iba na jednej hlave, na jednej osobe takto závažný zásah, v podstate aj do právnej istoty v istom zmysle potenciálne závažný zásah. Tie milosti takisto ako v podstate odznelo, ak by tam boli závažné zdravotné, sociálne a iné dôvody a zároveň by sa tým nenarúšala tá rovnováha alebo potreba ochrany spoločnosti. Pokiaľ ide o tú podotázku konkrétnu ohľadom pána Kisku, samozrejme je to úplne hypotetická rovina. Pristupovala by som k prípadnému posúdeniu takejto žiadosti ako k žiadosti ktoréhokoľvek iného občana. To, že v tom čase by už bol bývalým politikom, by nebolo ani diskvalifikujúce, ani preferujúce kritérium. A vy by ste sa cítili nezávisle alebo viete zaručiť, do Viečova sa zaručí na 100%, to asi neviete, ale nebolo by pre vás limitujúce to, že Nebolo by to pre mňa limitujúce. Navyše si myslím, že v prípade, ak by bol sporný samotný súdny proces, náznak teda, že by to mohol byť politický proces, také niečo tu odznelo, keby to bolo takto, ako keby ladené a takéto dôvody. Náš právny poriadok a navyše aj európsky kontext umožňuje konkrétne procesné nástroje, ktoré tá konkrétna osoba môže využiť na to, aby sa domohla svojich práv v prípade, ak bolo porušené právo na zákonný proces. Napríklad na konci až na súdnom dvore, Európskom súde pre ľudské práva. Pán Bugár? Amnestie by som určite nepoužil. Ja si myslím, že milosť je práve na to, ak individuálne niekto, povedzme, z nedbanlivosti urobí niečo, je po prípade živiteľom rodiny, neplnoleté deti a tak ďalej, alebo zdravotne v takom stave je, že fakticky by mohol po prípade zomrieť aj vo väzení.